cestovatelia, sme na severe Fajerských ostrovov. Fajerské ostrovy sú na severe medzi Škótskom a Islandom, také sú ostrovie. A verte alebo nie, na tejto pláži sa surfuje. Tam tá budova, ktorá je taký slížik, prízemná, tak je to normálne surfovacia škola. A do tejto dediny, ktorá je vlastne v takom fjordíku, sa dostanete len po tejto ceste, ktorá je prístupná, je jednosmerná táto cesta. Čiže vy tam máte odpočítavanie a každých 5-6 minút púšťajú auta buď jedným smerom alebo druhým smerom. Tak toto je skutočne raj a obrovské prekvapenie. Pre mňa to je najsevernejšie miesto, na ktorom som bola, že je tu možnosť surfovania. Seriózna surfovacia škola. Akože úplne skvelé, krásne miesto. Čau. Podľa mňa to bude pecka toto. Ano.